Hello, nazdar, dobrý deň. Normálne, ak som nerobil ty vole teraz replay dlhšiu dobu, tak zase teraz je takéto obdobie. Jednak super replay došli, takže veľký klobučík za to, čo ste mi poslali. A je nelenže z čoho vyberať, ale akože fúha. A plus samozrejme, mám porobené, čo som mal mať porobené doteraz, takže tým pádom máme času dosť. Tak, no. Prvé si kúkneme toto tu bungo od Martusa. Martus strašne krásne poslal v tom e-maili, musím povedať. Trikrát si mi uverejnil Žambarta. Skúsim to s bungom. tak to ti poviem. Pokiaľ budeš posielať takéto hry, tak si môžeš byť istý, že to rozhodne uverejňovať budem, pretože ja to nechcem predbiehať. Ale toto bungo je celkom ako bude hodne zvláštne. No, každopádne, Bungo Okinawa. Teraz sme sa bavili, tuším, na streame o Bungu. Ja som mal s Bungom jednu výbornú hru, asi pred 2 týždňami som to po dlhej dobe vytiahol. Nehrávam túto loďku veľmi často. Väčšinou si fakt stredám tie svoje obľúbené loďky a úplne, akože ma nejak neláka hrať každú jednu blbosť, ktorú v prístave mám. Ne, že by Bungo bola úplná blbosť, ale sú, povedzme, lode, ktoré hrávam častejšie a tým pádom mám skôr tendenciu, pokiaľ si v prístave vyberám loď, ktorú idem zobrať do bitky, tak mám skôr tendenciu práve vybrať si tú loďku, ktorú hrávam častejšie oproti práve tým ľuďom, ktoré skôr tak nejak akože sú odložené v tom prístave. A zrovna som vyťahol Bungo a zrovna hra bola akože dosť dobrá, by som povedal, až moc. To bolo, čo vystrelo, tak to šialená morda a ako fakt to lietalo úplne krásne. Tak som sa až z toho potešil, hovorím, že to nehrávam častejšie. A včera mám taký pocit, že akurát to len písal. Včera alebo predvčerom, že sa akurát zase rozputala debata o Bungu. Že celá tá línia, lebo áno, niekto sa včera spýtal na streame, že ktorá, teraz mám taký pocit, neviem či to bol Keleron, neviem či sa na to nepýtal, že ako dobre sa snajpí s japonskými bitevkami, alebo mám taký dojem so Satsumou konkrétne, a ja hovorím, že japonské bitevky sú vo väčšine prípadov takí tí snajpri na väčšiu vzdialenosť, pretože tí Japonci nemajú silný pancier na to, aby chodili nablízko, majú extrémne silné delá, to ako fakt sa vyznačuje celá tá línia od ty vole, to už keď dojdeš na tier 6 niekde, alebo na tier 5 Kongo, 6 Fuzo, 7 Nagato, 8 Amagi, ako fakt to má silnejšie kanóny a silnejšie laufy ako čokoľvek iné, takže ono to má silné delá, ale tie lode sú menej obratné a má to také akože stredné Ačka, ale má to mega veľký dostrel, takže áno, celkom slušne sa s tým snajpí na veľkú vzdialenosť. Ne, že by to bolo úplne, že najpresnejšie popravde, jo. Jako tam je fakt obrovitánsky rozdiel v tom, ako strela Yamato napríklad v základe na Tire 10 a ako strela Yamato už s legendárnym modulom, dneska samozrejme s modulom za výskumné body. Je to v úvodzovkách len 7% rozdiel v disperzii, to znamená v rozptýle granátov, ale je to neskutočne poznať, či ho tam máš alebo nemáš. Fakt je to proste dosť výrazný posun a je to len 7% pri tom. No a celkovo tí Japonci, ak majú silné delá, tak vám vo väčšine prípadov stačí, že trafíte 1-2 granáty. Vy nepotrebujete trafiť také kvantum, toto nebudem komentovať, toto vyhnutie. Vy nepotrebujete trafiť z tej celej salvy akože všetky granáty. Vám úplne pri tej darde, ktorú vám dáva ten granát, keď trafíte cedelu, vám fakt stačí 1-2, aby ste trafili. A za každým ten hit teda ako niekoho hodne zabolí. Takže áno, s Japoncami sa snajpí dobre. Jednoznačne áno. Oni majú fakt v tých bitkách, ktoré sú na blízku vzdialenosť, majú problém, pretože obratnejšie lode sú oproti ním, sekundárkové lode sú oproti ním. Do boku ten pancier tí Japonci nemajú taký dobrý, to znamená tam veľakrát sa ti stane a možno sa vám to stalo osobne, sedíte v Yamatu alebo hráte proti Yamatu, dokážete sa mu fakt dostať na veľmi blízku vzdialenosť,
fakt, bavme sa tak, že pod 10, pod 5 km úplne kľudne v tej hre. A vy ste obyčajná bitevka v odzovkách, že žiadny nejaký prepal, povedzme úplne obyčajná Montana, aby sme tam nedávali niečo lepšie. A tá Montana je schopná to Yamato proste na šupu vypnúť. A keby ste si fakt zobrali to, že Yamato dá všetkými šiestimi delami nemeriť dobrocaj do Montany pod 5 kilákov, jaká je šanca, že to Yamato vypne tú Montanu a opačne, aká je šanca, keď to isto robí Montana a Yamato. Hej? Ja si myslím, že Montana má v tomto prípade ako doslova tá šanca je niekoľkonásobne vyššia. Pretože to Yamato je fakt oveľa, oveľa mekšie a to Yamato nemá až taký sústrel, takže áno, Montane dobrocajdu ublížite, ale že by ste Montane na šupu dali možno ničivák, no ja neviem. Kdežto Montana, keď vás chytí na brocajd pod 5 km, tak si 100% môžete byť istí, že tu máte rovno listok do prístavu, to neviem, aké RNG by tam muselo proste nastať, aby vás nevypla na ranu. Takže to je práve to, prečo s tým Japoncom nechceš chodiť dopredu vo všeobecnosti. Tá loďka na to není úplne stavaná. To je jak v Command & Conquer bol, že long range ballistics, tak to nejako fungujú tí Japonci v tejto hre. Samozrejme, ako povedal jeden pán, ktorého to nebudem menovať, hovoril, že stačí dobre mieriť, tak áno, pri Japoncoch to platí doslova, že trojnásobne. Pokiaľ máš slušne nahraté s tou loďkou, je jedno, či je to Bungo, či je to Yamato, či je to Shikishima alebo Satsuma. Vieš, akou rýchlosťou ti letia granáty, vieš, kam sa máš pozerať a všetky ostatné veci. Pokiaľ, ako tá hra není úplne že vyslovene proti tebe, tak tá hra ťa doslova odmení neuveriteľne nádhernou hrou a veľmi rýchlym a ľahkým damageom, ktorý spravíš, pretože tým, že sa jednak držíš ďalej, a nehrozí ti vo väčšine prípadov až také veľké nebezpečenstvo ako byť niekde v prvej línii, tým pádom máš celkom pohodovú hru. Takisto tým, že máš extrémne silné tie delá, tak čo i len jedna CT delá je okamžite obrovitánska porcia damage. Jednoducho, ako tí Japonci sú na toto určení a celá táto línia na Bungo bola taká zvláštna, keď prišla. Ja si ju pamätám. Ja som sa tejto line veľmi nevenoval. Popravde. To akože zo streamu viete, kto náhodou nechodí na streamy, čírov náhodou a stelo na YouTube. Tak ja som tú líniu na Bungo tak nejak úplne nehral. Tak často skúšali sa určite všetky také tie sranda lode, ktoré boli predtým. A hlavne mám taký pocit, že ten tier 9 je neuveriteľne silný. Neviem teraz, či sa volá Tsurugi, alebo ako sa to volá, to je zrovna s tými strašne silnými delami a ešte aj torpedami hlbinnými. Tá je fakt výborná, ako prémiovka. Ale celkovo to Bungo mám taký pocit, že ja som v tých prvých hrách s tým nemal úplne dobré hry, alebo taký ten dobrý zážitok s tým Bungom. A hovorím si, že asi mi to úplne nesedí, že asi si radšej zoberiem to Yamato. Prípadne Shikishimo, keď dostaneme fakt na tier 10, že nemusíme ísť akože do tej Satsumi prebustenej. No a v poslednej dobe, ako som vytial to Bungo, tak si viem, fú, ty vole, bola až taká moc jednoduchá a veľmi, veľmi dobrá hra za mňa. Na YouTube není, lebo nebolo to až na YouTube, samozrejme na YouTube ja sa snažím dávať takéto akože fakt výnimočné kusky, nelenže extrémne podarené hry, ale fakt také akože once in a lifetime, vieš, akože je... Akože raz za možno pol roka, rok zahraš takú hru, že sa ti musí spojiť strašne veľa vecí dokopy. Tak aby to boli také tie výnimočné hry. Nelen bežne dobré alebo nadpriemerné. Takže mal som síce 200, ja neviem koľko tisíc alebo neviem koho damage'u a fakt tie výstrely boli fajn, ale nebol k tomu kraké, nebolo tam, ja neviem, 6-7 kg, takže to na YouTube není. Tak. No a Ujo Martus nám to poslal Bungo a ja som sa zrovna potešil, presne kvôli tomu to vysvetľujem pre tých, čo náhodou neboli na streame, alebo si to nepamätajú, históriu s Bungom za posledný týždeň, dva. A zrovna pozriem, včera mi došiel takýto replyoš a celkom to stihol, pretože zajtra je update. A ja som sa popravde už dneska bál, že nepôjde replyu urobiť, pretože Wargaming už má načítané ako keby
už je aktualizovaný klient na novú verziu, ale ešte chvála Bohu verzia není nahraná na servery, takže ešte ide spustiť replay, chvála Bohu. Inak by som to bohužiaľ už nemal ako nahrať. Takže musíme to s tým pred zajtrajším updateom. No a poslal mi tu takéto bungo. Ja som si ho ráno ku káve samozrejme preletel v zrýchlenom móde, aby som vedel teda o čom to je, keďže je to len replay bez screenshotu, takže neviem ako to skončilo na konci. Tak som to musel uveriť. Je to v pohode bez screenshotu posielať, dobre? Tým, že tá hra už teraz to robí, takže na konci už to hádže záverečnú tabulku priamo v replay, takže už screenshoty netreba. Jediný rozdiel je v tom, že keď mi pošlete k tomu záverečný screenshot, tak ja rovno viem, ako tá hra dopadla. Tým pádom sa viem rovno pozrieť, či alebo nie. No a keď mi to nepošlete, tak si to musím fyzicky otvoriť, nakliknúť, prebehnúť to, akože či tam bolo niečo také, akože chcem to spraviť alebo ne. Každopádne toto som videl. Videl som, že došiel cyklón. Ešte mi to opísal, že kým došiel cyklón, tá hra bola taká, že OK. Ale počkaj potom, keď dojde cyklón a no. Takže došiel cyklón, máme 80 000 2 kily. A proti nám je Golden, ja to možno zväčším minimapu. Proti nám je Golden Atlantico Yugumo Repa. Vzadu niekde ešte Yoshino. Edinburgh. A lietadlová loď. Naše lode sú tak, že Gekačko rúžové je za ostrovom, na to hore to vidíte na C5. Tam asi hodil kotvu, neviem čo robí. Naša ponorka s Ostinom sú v strede mapy. Snažia sa akože kontesty dejkej byť sa o to Bčko. Repa sa blíži cez Ačko, samozrejme bez spotu. Berte to, že je cyklón, to znamená Republika na 8 kilákov nemá šancu nikoho vidieť. Hej. Jo. Yugumo bolo spotnuté teraz len vďaka tomu, že okolo letel Immelmann, hej? Všimli ste si tú náhodu. Jako jak to Yugumo bolo prespotované vlastne Immelmannom. Inak by o tom Yugume absolútne nemal šancu vedieť. Samozrejme, neskutočne super. To je to presne, čo hovorím. Že keď sa ti v tej hre spojí niekoľko faktorov, tak tá hra dopadne strašne dobre. Pretože za normálnej okolnosti, aby ti náhodne lietadlovka našla dedečko za spotom 5,4 km na 8 km, akože cyklón je to iná halus. No, ale našla. A chvála Bohu, to dopadlo dobre. Ešte plus sme sa vyli torpedám, pretože prvé poslal na plnú jazdu dopredu a druhé v podstate dával na widespread, takže to netrafilo. Na to sme objavili Republiku Broadside. Uh-huh. Jo. To bolo celkom fajn. Jako, dojdeš do cyklónu, 8 km, nevidíš nič, ale si tam. Medzitým naša republika v Ačku už není. Není ani ten Austin. A ostala tam len ponorka, ktorá od ťa uteká. Naše rúžové gekačko aktuálne sa snaží dostať z toho Ačka. Samozrejme chuďak, nič nevidí. No týlo sem Edinburgh, ďalší pán, ktorý nám takzvane prišiel broadside, aby nám nebolo ľúto, 192 HPčiek, jop, dokliknutý Kraken a dobuchaná sekundárka, celkom škoda, tu som popravde v replay čakal, že pri tom Krakenovi príde ten klasický ohňostroj od Yamamoto, ale Martus tu nemal Yamamoto, ty vole. Takže nemáme ohňostroj, škoda, tu bolo by to ešte zaujímavejšie o kúšťok. Samozrejme Yoshino, čo spraví Yoshino, keď uvidí proti sebe bitevku? Ideálne otočí sa broadside. Hej, ako kamarát, ja neviem, ale mne by toto na streame neprešlo, ja ti hovorím vážne, že toto už by bola asi tak desiatá veta v čete, kámo, koľko ťa to stálo, to sú strašne platení herci, what the fuck. Jak je možné, že dojdeš cez cyklón a to je tretia loď, ktorá doslova ti otočí bok. Prvá bola Repa, ktorá sa ani nevšimla, že tadiaľ ideš. Pritom ťa spod Yugumom, takže vlastne mala to vidieť na minimape, že ideš tým smerom. A otočí sa broadsideom. Do toho ti vpláva broadsideom Edinburgh, pre istotu, lebo však Tyrosen križník úplne ľahký, tak sa otočí pre istotu bokom na 30 bitevku. A do toho sa rozhodne Yoshino s extrémne silnými delami, ktoré fakt, keby to Yoshino hralo, jak, ako, neviem, urobil by rozumný pohyb, že ide priamo na teba.
Tak jednak má dosť dobre delanáta, aby ťa vycitadeloval do boku. Teda pokiaľ samozrejme Yoshino je schopné citadelovať a má to aspoň. Takže mohol to spraviť. Hlavne má torpedové uhly, ktoré by ťa rozhodne zabili, ale samozrejme on namiesto všetkých možností, ktoré mohol spraviť v tejto hre, sa rozhodol otočiť ty broadside. Takže díky Yoshino. Medzi tým 6 kg, 170 tisíc, jo. Do toho samozrejme, aha, čo sme našli broadside. Lietadlovú loď, lebo jako málo, hej? Málo nám to plávajú bokom všetci, tak lietadlovka bokem. Jako, tam ešte vidíš, že naľavo dokonca Atlantiku je broadside, má 5000 HPčiek. Ešte Golden, no Atlantiku si to vyžral od ponorky. Takže fajn. Lietadlová loď samozrejme, tá takisto akože nevidela, asi zjavne kam pláva. Tu ja neviem, Mardus má nejakú špeciálnu kamufláž zjavne na cyklóny, kde tí jedemáci, ja neviem či proste, toto je taká tá zábava, že vy mi pošlete takýto replay, ja sa akurát pri ňom naserem. Toto mi vysvetlí, jak je možné, že, jako, doslova, jako, to je štvrtá loď v poradí, ktorá si otočila čistý búček, jak by ich nebavil proste život. A povedali si, že tu sa otočím bokom, nech to rýchlo skončí. Ja nechápem. Ale je to krásne. Pozri sa, 7 kg. Pred chvíľkou som vám povedal, pozrite sa na to, začal sa cyklón, máme 2 kg a 80 tisíc, fajn. Cyklón už sa skončil, tak máme 7 kg a 229 tisíc, jo. Ešte nám tam uteká niekde Golden, pre istotu, aby nám to nebolo ľúto. Samozrejme, hráš Goldna, ide na teba lietadlovka. Ty si v tejto chvíli povieš, že no, čo by sa mohlo stať? Jo. No. A vôbec ťa nenapadne, že máš tu typka v bungu, ktorý vás tu rekti do broadside-u, tak pre istotu, jo, namiesto okamžitého skrytia sa za ostrovom pustenia Hydra a snaženia sa, ja neviem, tými náletmi aspoň nejakým spôsobom dorektiť to gekačko, lebo však ako jenomáci majú celkom slušný počet bodov, to tu ešte to není úplne stratené pre toho Goldna, kým teda nedostal túto salvu od Martusa. Nebolo to úplne stratené, pretože on má výborné Ačka, má Golden, má nálety, samozrejme. To znamená, on by sa Immelmannovi celkom slušne vedel dlho brániť. Do toho takto cez to Hydro, keď uvidí tie lode okolo seba, vie púšťať tie nálety. Giekačko nemá až také HPčka, plus vlastne bude pred sebou vidieť Immelmanna priamo, hej. Takže ako fakt ten Golden v tejto chvíli mal šancu niečo s tou hrou spraviť. No ale samozrejme, keď si nedáš pozor na to, že z tej pravej strany, alebo z ľavej strany v tvojom podaní, máš jedno nenažrané bungo. Nie, no. Tak to dopadne takto. Jako chlapce, devčat, ja vám to neviem normálne opísať, ale 8 kg. 8 kg na randome. Kde je ako 3349 base expo. Golden mal peknú hru, lietadielka mu to skoro spravili, ale ja ani neviem, ako mám opísať to, že je ako pred cyklónom 80 tisíc a 2 kg, po cyklóne 8 kg a 249. Ja ti poviem. A potom ti Martus napíše, uverejnil si mi 3-krát Jambarta, skúsim, či uverejníš aj toto. Jo no, uverejním. Pretože takáto halu sa nepodarí každému. Len tak. A hlavne neurčite tak často. No to je brutál. Neviem, koľko si im zaplatil, ale každopádne minimálne by si ich mal pozvať na pivo. Yoshino 100% tomu by som kúpil aj normálne kebab, ty vole. Repa, no, okej. Okay. Repa budíš, tá si chudák nestihla všimnúť, ale ten Edinburgh. Ty vole, a tá lietadlová loď. No krásne, krásne. Každopádne Martus, gratulka. K úžasnému obratu, zvrat v hre, a ja si myslím, že ako, nepozval som ti profil, ale 8 kg už väčšinou zvykne byť rekord v počte zabitých lodí. Neviem, či väčšina ľudí neskončila niekde na počte 6 alebo maximálne 7, takže pokiaľ máš 8, 9, prípadne 10, tak to už je ako také, že hodne, viac ako ostatní, takže veľká gratulka k takémuto výsledku. No a pre vás ostatných ďakujem za pozeranie a hlavne skúste do komentáru napísať, ako často sa vám stáva, že takzvané dobre sa postavíte a všetci vám idú broadside, jo? Čo by ste aj vydali za to, že každá loďka vám otočí búček samovoľne, dobrovoľne. Dobro,
Díky moc za pozornosť, ja idem ešte robiť jedno. Takže zatiaľ a Martusovi samozrejme veľká vďaka za posledné videjka.